Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu, no a dnes si ukážeme, ako si robiť domáci Cezar šalát, keďže to je taká blbosť, ale ja vám to poviem. Keďže som si pozeral, že top najvyhľadávanejšie recepty Slovákov a bol tam Cezar šalát a som si vral, že to som ešte nerobil, tak dneska si to ukážeme a dúfam, že sa vám to bude páčiť, takže môžeme ísť rovno na to. Začneme s krutónmi, ktoré si prichystáme, môžete si ich samozrejme už kúpiť v obchode hotové, ale takto to je také viac domáce. Chlebík si samozrejme piesť nebudeme, ale nakrájam si takýto nejaký úplne hociaký chleba, ktorý máte doma na menšie kocky. No nakrájaný chleba si dám do plechu. Teraz tento chlieb polejujem olivovým olejom. Ďalej osolím a okorením. Prisypem trošku sušeného cesnaku, tak to jemne z vrchu, z hora posypeme. No a ja mám veľmi rád sušenú petržlenovú vňaťku v tomto, čiže takto si ešte posypeme s tou vňaťkou petržlenovou. Môžete použiť samozrejme aj sušenú bazálku, alebo aj trošku oregana, akože je to na vás, môžete to aj skombinovať. Teraz všetko takto zmiešam. No a keď mám takto chleba rozložený, tak teraz to dáme piecť na takých 10, 15, možno 20 minút. Naozaj, kým sa vám ten chleba úplne zapečie a vytvoria sa vám úplne krutóniky také chrumkavé. A dajte to tak na 200 stupňov pečenie z hora z dola. Treba si to kontrolovať, pre istotu, aby si to nespalili zase. Krutóny mám upečené, vyzerajú naozaj perfektne a voňajú ešte lepšie. No, teraz si ich môžeme dať na bok, nechám trochu vychladnú a pripravíme si dressing. Ja ho robím jemne trošku inak, možno, že ako je úplne klasický postup. Niektoré veci tam nepridávam. Povieme si to, ako by to malo byť, ako by to nemalo byť. Alebo už to aj vy môžete spraviť podľa toho, čo máte, čo nemáte radi. Takže tak. Začnem tým, že 2 stročky cesnaku nasekám úplne nadrobno. Cesnak môžeme trochu aj osoliť a môžeme si ho trieť. Vtedy z neho robíme totálnu pastu. Keď mám z cesnaku úplnú pastu, tak budem ďalej pokračovať s ančovičkami. Keďže viete, že moje recepty nie vždycky sú úplne presne podľa štandardného receptu alebo podľa nejakého jediného pravého, aj keď ja si nikdy nemyslím, že nejaký jediný pravý recept na všetky jedlá na svete, ale to je môj názor, tak aj teraz vám rovno poviem, že ďalej budem pridávať ančovičky. Ak niekto ich nemá rád, je to úplne v poriadku, že si ich tam nedáte, takže ak to je teda niekto, kto si myslí, že to musí byť s ančovičkami, proste cez to vlak nejde, tak je mi to ľúto, je to len názor, ale ja si ich tam pridám samozrejme a ja si pridám len tak na chuť nejaké 2 ančovičky, čiže vlastne 1 na porciu, teraz si budeme robiť vlastne 2 porcie. Čiže rozsekám si ančovičky s cesnakom, tiež ideálne úplne nadrobno, aby to bola taká pasta, aby ste v tom tie ančovičky tam mali fakt takú koreninu a nie, že ich tam budete vyslovene cítiť. Čiže keď mám z cesnaku aj z ančovičiek úplnú pastu, tak si zozbieram poriadne všetko na nožík. No a pridám si ančovičky do nejakej väčšej misy. Ja tu mám ďalej majonézu, už urobenú. Zase, niekto vám povie, že to musíte robiť zo žltkov a vytvárať si vlastnú majonézu, nech ten dressing je úplne dokonalý. Vôbec nemusíte, zoberiete si takto majonézu a nejaké 1, 2, no 2, 3 lyžičky také na tie 2 porcie. Ak máte radi viac takého dressingu, tak kľudne si pridajte viacej. Ja pridávam worcesteromačku, tá už je taká trošku kyslejšia. Majonéza taktiež je trošku kyslastá. Niektorí ľudia pridávajú ešte citrón, ja ho tam pridávať nebudem. Pridám trošku tej worcesteromačky, ani odsud nedávam. No a potom ešte si môžete pridať trošku dižonskej horčice, ale tá je tiež taká veľmi aromatická, veľmi má takú silnú chuť, čiže ak ju tam nechcete, tak si ju tam nemusíte pridávať. A ak si ju tam pridáte, tak naozaj len tak trošku, tak pol čajovej lyžičky, naozaj nie je veľmi veľa. Dobre, čiže keď to mám tak nachystané, tak premiešame celý dressing dokopy. Mám tu grana padana, ja si trošku nastruhám aj do toho dressingu, takto, ale nie veľa, lebo ja ešte budem na vrch potom pridávať plátky. To sa mi teda veľmi páči, keď to tam takto je taká dekorácia na vrchu a čiže ten syr tam bude ešte. Môžeme nachúkať túto misu s tým dressingom na bok a ďalej si
umieme šalát. Ja tu mám takýto rímsky. Samozrejme, ak nechcete rímsky použiť, môžete použiť aj ľadový. Neplámte mi ruky, prosím vás. Nie, už to cítim cez tú kameru. Srandujem. Ja použijem tento rímsky samozrejme. Ak by ste nevedeli zohnať, ak by ste nemali doma, kľudne použite aj ľadový. Mne to taký v zásade problém nerobí, ako možno, že niektorým. Joj, dobre, už to budú komentáre. Šalát si môžete nakrájať, ale mal by sa teda trhať, takže budem si ho trhať. Takže takto na také menšie kusy. No môžeme teraz šalát premiešať s týmto dressingom. Ďalej tu mám kuracie prso. Na tieto dve porcie podľa mňa, ja by som zjedol aj celé jedno prso samozrejme. Pozrite, dáme to na plátky, určite stačí aj jedno, ale je to na vás. Čiže ja si takto iba jedno nakrájam. Do pánvice si nalejem fajnový olivový olej. Paráda. Tieto kuracie prsia si hodíme na rozpálenú pánvicu. Parádička, vyzerá to velice dobre. Osolíme a okoreníme. No a na oleji si pomaličky upečieme. Mäso môžeme obrátiť, ide krásne do zlatista. Tak mäsko už vyzerá byť hotové, môžeme ho dať na bok, na nejakú pracnú dosku. No a na pánvicu si rovno hodíme pár plátkov slaniny. Slaninu budeme taktiež pomaličky opekať. Budeme opekať až dovtedy, pokiaľ nebude úplne dochrumkavá, pokiaľ nebude až taká, že ju budete môcť lámať, keď bude upečená. Pekne pomaličky ju necháme vytopiť. Kým sa mi slanina vytopí, my už môžeme začať dávať toto dielo celé dokopy. Na tanier ja tu mám takýto plitky, je pekný čierny, bude to pekne vyzerať. Môžete samozrejme použiť aj hlboký tanier. Čiže na takýto plytký tanier si pridám šalát. Šalát máme nachystaný na tanieri. Ďalej si pridáme krutóny. Takto pekne naokolo. Ďalej si na strúhadle postrúham plátky tohto syru. Tak zopár ich stačí. Pred koncom môžeme túto slaninku si tak nalámať, jak som hovoril. Čiže takže si ju teda nalámame a tam, kde sa nám to bude hodiť, tam si ju prihodíme. Ja som z toho mäsa teda trošku ešte upiekol na pánvici. Napadlo mi, že vlastne by som ešte mohol trošku stiahnuť tú chuť, čo tam je, ale už to urobte ako chcete. A no, mäsko si možno nakoniec taktiež pridať na toto celé. Vyzerá to naozaj perfektne. No nakoniec tú parádu už len ochutnám. Všetko si tam na jednu lyžicu, lebo ešte budem fotiť ten zvyšok. Takže takto na lyžičky máte celý Cezar šalát. Vynikajúce. Milujem to. Takéto krutóniky domáce a jak tam je ten cesnak cíti, je to fakt úplná bomba. No a ešte predtým, ako skončíme toto video, tak mám na vás otázku. Napadol mi taký nový spôsob kontentu, nejakej formy, aby sme aj my spolu vytvorili takú viac komunitu, aby ste aj vy mňa mohli viac poznať, aby ste vy išli viac do môjho súkromia, to znie strašne debilne, ale myslím to v tom zmysle, aby to bolo celé také bližšie. Čiže napadlo mi, že by sme raz za týždeň, ideálne asi v sobotu, robili stream, ale nie taký, ako sme robívali v zime, občas to bol tak možno raz za mesiac, pár takých streamov bolo, možno že 2-3, kedy som varil naživo, budem variť naživo, ale budem točiť video naživo. Čiže by som streamoval to, ako točím video, popri tom by sme sa mohli rozprávať, by som odpovedal na komentáre a videli by ste ako keby aj takéto zákulisie toho, jak to točím, čiže by to bolo o to zaujímavejšie a dajte do komentárov vedieť, či by sa vám takýto content páčil a vlastne môžete si to kľudne aj potom spätne pozrieť, tie streamy by boli normálne na mojom YouTube kanáli, v nejakej sekcii streamov, čiže skúste sa k tomu nejak vyjadriť, ak to niekoho zaujalo. No a ak sa mi video páčilo, ak sa vám tento perfektný recept páčil, tak určite nezabudnite dať like, koment a odber. Dole v popise je link na takéto moje zástyry a trička, čiže by ste ma chceli podporiť takýmto spôsobom,
tak si ich môžete zakúpiť na tom linku. No a uvidíme sa na budúce a čaute.